Sila! V jednote je sila! V jednote je sila! V jednote je sila! V jednote je Robert Fico bol na zvláštnej návšteve, teraz to definujú, že súkromnej v Moskve, ale my to vlastne vnímame tak, že vlastne ide vytiahnuť Slovensko z Európskej únie a z NATO, z západných štruktúr a vlastne rokoval s Vladimírom Putinom to, že Slovensko vlastne stráca suverenitu. My to vnímame ako stratu suverenity a chceme o tú suverenitu zabojovať. Slovensko má právo byť sebavedomé, slobodné. Slovensko sa teraz ocitá v izolácii. Naši partneri v Európe s nami nezdieľajú informácie. My sa stávame vlastne pod vplyvom Ruska. Máme podozrenie, že vlastne Rusi tu zasahujú do inštitúcií, zasahujú riadenia inštitúcií a takisto vlastne pripravuje sa tu nejaké prevzatie moci ľuďmi, ktorí budú riadení z Kremla. A toto nechceme na Slovensku. Som znepokojená z toho, že naša vláda vlastne nás smeruje k Rusku a k agresorovi vlastne a nie je na strane aj nás, občanov, ktorí vnímame situáciu úplne odlišne a podporujeme Ukrajinu v tej ich náročnej situácii a uvedomujem si, že sme proste s nimi a chceme patriť na západ jednoducho a žiť spokojnejší život. No. Že vládne nám mafiatu a chcem tu dať odkaz Milana Kňažka, že Smer nie je organizácia, teda strana, ale zločinecká organizácia. Toto si treba uvedomiť a prišli sme bojovať za demokraciu, pravdu a právny štát. Dotácie do posilných palív za posledných 10 rokov boli len na Slovensku okolo 5 miliard. Veľký Krtíš a Žilina. Banská Bystrica. Slovensko patrí do Európskej únie a my urobíme všetko pre jeho slobodnú, demokratickú. Mali sme tu Rusov od 68. roku a vieme, čo Rusi nám urobili. Hej? A títo posluhovači týchto Rusov sa snažia nás naspäť dotiahnuť tam. Podľa mňa chcú nás dotiahnuť z Európy preč, z NATO a chcú nás pritiahnuť tam. Spolu s nami pre našu bezpečnosť. Prosíme. Fico si chodí kade tade a zapredáva nás tam, kde nechceme byť zapredaní. sila!